Vážení čitatelia, ja vás vítam pri dnešnej videorecenzii notebooku HP z rady Pavilion DV6. Tento model má označené konkrétne 3040 EC. Dizajn tohto notebooku aj HP už začína sa prikláňať ku kvázi hliník. Tento má ešte aj reliefnú potlač. Či je to hliník, alebo či je to plast, netrúfame si odhadnúť, každopádne pôsobí to veľmi dobre a je pozitívom je, že to nechytá otlačky prstov. Vnútorná hrana displeja je, ako vidíte, potiahnutá černým takým pogumovaným prvkom, hranou, lištou. Pod ňou je hliníková lišta, tak jak sme u rady HP Pavilion zvyknutí. V tej sú zvýrazené všetky porty a možnosti pripojenia, ktoré notebook ponúka. Spodok notebooku, ako máte sami možnosť vidieť, je čisto čierny. Výbava hardwareová je už dneska bežná. Zase tu je použitá platforma Intel Capella, čiže Core i5 s frekvenciou procesora 2,4 GHz. Samozrejme nechýba Turbo Boost s možnosťou pretaktovania až na 2,66. 15,6-palcový displej je širokouhlý, teda predpokladáme, že má pomer strán 16:10, čiže je trošku atypický rozmer, ale vyzerá to veľmi dobre. Použité rozlíšenie je tu 1366x768 pixelov. Samozrejme, nad displejom nechýba webová kamera. Zaujímavosťou sú dva, alebo teda stereo mikrofón. Hard disk 500 gigový, nie 5400, ale 7200 otáčkový, 4 giga rámky a dve grafické karty, jedna v jadre procesora, čiže Intel GMA, druhá samostatná AT Mobility Radeon HD 5650 s gigovou rámkou. Je to výhodné, nie je to síce použitá technológia Nvidia Optimus, ale medzi kartami si môžete prepínať podľa toho, či používate notebook na batériu alebo na elektrickej sieti. Ten systém vám to samozrejme umožní. Čo sa týka ostatných technológií, samozrejme ako bonus dostanete k tomuto notebooku DVBT príjimač od spoločnosti HP priamo, ktorý obsahuje okrem DVBT príjimaču, tu ho máte možnosť vidieť, do USB portu, takúto externú antenku. My sme na túto antenku chytili v podstate v našom okolí digitálne vysielanie z Rakúska a Česka. Naše stanice sa nám chytiť nepodarilo. Samozrejme koaxiálny, alebo teda koncovka koaxiálna. Tu externú antenku je možné prichytiť buď pomocou tohto na displeji alebo prilepiť pomocou prísavky. Nechýba samozrejme diaľkové ovládanie priamo zase od spoločnosti HP. Je možné ho použiť aj pri prehrávaní DVD filmov. Jedinú vec, ktorú musíte spraviť, je pripojiť tento príjimač, pretože slúži aj ako príjimač pre diaľkové ovládanie. Je to len taký ako doplnok. Myslíme si, že v dobre pokryté oblasti digitálnym vysielaním je to použiteľné. Stanice, televízne televízne vysielanie si naladíte v aplikácii Windows Media Center, ktorý je tu použitý ako primárny. Samozrejme, nechýba DVDčko s ovládačmi pre tento tuner. Poďme ďalej. Ako vidíte, tu v pravom dolnom rohu je použitý čítačka otlačkov prstov, čiže je zabezpečený na maximálnej úrovni. Len môžem doporučiť, to nás potešilo, je to dobrý prvok pre ochranu vlastných dát. Čo nás menej potešilo, je síce je klávesnica, je síce typu čiklet, čo je výborné pri písaní, ale ako si máte možnosť všimnúť, chýba tu samostatný numerický blok.
Ten numerický blok bol kedysi na starých notebookoch, tuto v tejto časti, nebol samostatný, ale bol na týchto klávesách, ani to tu ale nie je. A jediná možnosť, ako zadávať čísla, je vlastne cez shift a hornú radu čísel, čo nie je vhodné pre, alebo teda nemusí byť príjemné pre ľudí, ktorí často zadávajú čísla a pracujú s číslami. Pozitívom, keď si všimnete, chýbajú tu akékoľvek LED diody. LED diodky sú osadené priamo v tlačidkách, to znamená, že keď zapnete určitú funkciu, tak sa vám v pravom rohnom rožku oné klávesy rozsvieti LED dioda. Tuto máte možnosť vidieť napríklad v caps locku. Tu zase pri vypnutí zvuku, hej, alebo zapnutí bezdrôtových technológií, teraz som napríklad ju vypol. Jediné dve ledky stavové sú tu na pravej hrane, kde máte prácu harddisku a zapnutie notebooku. Samozrejme, mechanika má svoju ledku. Keď už sme tu na tejto strane, poďme odzadu. Kensington lock, napájanie z elektrickej siete, USBčko, mechanika a hneď vedľa mechanika vpredu je ďalšie USBčko. Tu na prednej hrane sú len reproduktory Altec Lansing, ktoré využívajú technológiu Dolby Advanced Audio. Ďalej, ľavá strana, čítačka pamäťových kariet 5 v 1, výstup na sluchátka, vstup pre mikrofón, USBčko, ISATA kombinovaná s USBčkom, HDMI, RJ45, alebo teda LAN konektor, samozrejme nechýba VGA. Tu v tejto časti je výduch ventilátora chladenia procesoru. Touchpad je dostatočne veľký, multidotykový. Problémom je len trošku väčší odpor tlačidel. Človek musí vynaložiť trošku viac sily. Po pravej strane klávesnice ešte máte ďalšie doplnkové tlačidlá. Špecialitkou ešte je to, že tieto tlačidlá, ktoré sú hore doplnkové, alebo ktoré slúžia a majú zdvojenú funkciu, tak funkciu napríklad stiahnutá pri pridania hlasitosti alebo ubratia hlasitosti neaktivujete cez FN, ale je primárna. To znamená, že keď si potrebujete použiť klávesu ako F kľúč, to znamená F1 až F10, musíte stlačiť tlačidlo FN. Ináč tie tlačidka fungujú ako multimediálne alebo ovládajú teda napríklad pridanie hlasitosti a tak ďalej, čiže je tu otočená ich funkcia. Nám sa to veľmi páčilo, pripadalo nám to praktické, pretože stejne F kľúče používame len veľmi sporadicky. Ďalší doplnkový blok tlačidiel je tu v ľavej strane. Pošta, HP Media Smart, internetový prehľadač, prístup na, alebo teda tlačiarni a samozrejme a kalkulačka. Výdr batéria v tohto notebooku je 6 článková, ale jej výdrž si necháme až do písanej recenzie. Vo všeobecnosti tento notebook sa nám veľmi páčil, až na to nepríliš šťastné riešenie klávesnice, teda na ten chýbajúci numerický blok by bol vhodným adeptom pre kohokoľvek, kto chce nielen výkonný notebook, ale aj trošku imidžu. To je dnešnej videorecenzii, to je všetko. Ja vám veľmi pekne ďakujem za pozornosť a teším sa niekedy na budúce. Dovidenia.